Vitajte aj dnes pri spravodajskom bloku, nech sa páči. Prezident Alexander Vučić navštívi Ženevu, kde zajtra 8. novembra sa zúčastní na stretnutí, ktoré má názov Strategický dialóg o Západnom Balkáne a ktoré organizuje Svetové ekonomické fórum. V rámci pracovnej návštevy sa Vučić jednotlivo stretne aj s predsedom a členom Svetového ekonomického fóra Bergeom Brendeom, riaditeľom pre regionálnu stratégiu Európy a Euroázie Martinom Larkinom a tiež aj s predsedom Európskej banky pre obnovu a rozvoj Sámom Chakrabartyom. Minister zahraničia Ivica Dačić zverejnil, že do Belehradu pricestuje riaditeľ ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov amerických, poverený implementáciou sankcií voči Rusku a štátom, ktoré sankcie porušujú. Tento predstaviteľ americkej vlády, Tomáš Zarzecký, sa stretne v Belehrade s predstaviteľmi ministerstva zahraničných vecí a ministerstiev obrany a financií. Dačić pre Politiku uviedol, že Zarzecký sa chce týmto spôsobom u nás zoznámiť s aktuálnou situáciou a že kvôli podobným dôvodom navštívil už asi 60 krajín. Dačić vyhlásil, že Srbsko neporušilo sankcie, ktoré Spojené štáty uvalili na kúpu zbraní z Ruska a obavy, že by na Srbsko boli uvalené sankcie, nie sú opodstatnené. Minister školstva Mladen Šarčević dnes vyhlásil, že situácia ohľadom násilia medzi rovesníkmi nie je v Srbsku príliš odlišná než v ostatných európskych krajinách. Dôvod, prečo sú jednotlivé prípady viditeľnejšie, je ten, že sa rozvíja systém oznamovania, teda prihlasovania týchto prípadov. Minister zdôraznil, že každý prípad násilia medzi deťmi a mládežou musí byť riadne prihlásený na školskej správe, lokálnej inšpekcii alebo tímu, ktorý je poverený riešiť tieto problémy. Musíme si podeliť zodpovednosť, všetci v tom musíme robiť svoj kus práce, od sociálnych centier, rodičov a škôl až po ministerstvo, uviedol Šarčević. V Bratislave Vinchéba Expo začal dnes knižný veľtrh Biblioteka 2019. Medzi mnohými vystavovateľmi bude zastúpené aj Srbsko a budú tu predstavené publikácie, ktoré vydalo Slovenské vydavateľské centrum a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Zaujímavosťou je, že spomedzi početných kníh bude Bratislavčanom prezentovaná aj kniha autorov Jaroslava Čukana, Borisa Michalíka a kolektívu, ktorá sa volá Kultúrny potenciál Slovákov v Srieme a v tejto knihe sa niektoré kapitoly venujú aj téme Stará Pazova. Veľtrh Biblioteka potrvá v Bratislave do 11. novembra. Prednáška na tému Pazovská obec, poznámky z najstaršej minulosti, sa konala včera večer v knižnici Dositeja Obradoviča v spolupráci s turistickou organizáciou obce Stará Pazova. Ako vyzerali dediny staropazovského kraja kedysi dávno, to je jednou z tém prednášok poradcu múzea v Rume Ďorďa Boškoviča, ktorý publiku prezentoval poznatky z dávnej minulosti, ako to tu vyzeralo kedysi. Interaktívna prednáška vyvolala veľký záujem a okrem historikov a výskumných pracovníkov sedeli v obecenstve aj žiaci staropazovského gymnázia. Staropazovskí policajti a úosmaci zo základnej školy Simeon Aranický dnes pripravili pre žiakov prvého stupňa tejto školy tzv. Poligónové vyučovanie z oblasti bezpečnosti v doprave. V rámci výuky sa predviedli možné nebezpečné situácie, do ktorých sa môže dostať dieťa chodec, preberali sa aj základy správneho vedenia bicykla v doprave, žiaci sa dozvedeli o nebezpečných dôsledkoch používania mobilného telefónu počas jazdy na bicykli alebo pri hre v blízkosti cesty. Na záver bolo povedané, že deti tieto pravidlá teoreticky poznajú, ale slabo ich v praxi dodržiavajú. Takéto výuky sa budú organizovať aj na ostatných základných školách v staropazovskej obci. Užívatelia elektrickej energie na ulici Fruškohorská a Jána Kolára v Starej Pazove zajtra 8. novembra budú bez elektrickej energie od 9. do 12. hodiny kvôli hláseným elektromontážnym prácam. V prípade zlého počasia sa práce odložia na iný termín. V piatok očakávame pekné počasie, polooblačné, pričom najviac slnka bude počas obednejších hodín. Teploty príjemné od 11 do 21 stupňov a mierny vietor zafúka z juhovýchodu. Čo sa týka menín, blahoželáme všetkým Bohušom. Dnes oslavuje Boholub, zajtra má meniny Bohumír. To už bola posledná informácia a my sa s vami lúčime, pekný zvyšok dňa.